Zatiaľ, čo týmy bojujúce o medaily v aktuálnom ročníku Nike Handball Extraligy trávia čas prípravou na rozhodujúce série, mužstva na 5. až 8. mieste po základnej časti pokračovali v súbojoch o ligový pohár stretnutiami 3. kola, v ktorých padlo rovných 119 gólov. Bratislavčania po dvoch domácich triumfoch v úvodných kolách cestovali do šale a hoci sa hovorí do tretice všetko dobré, v tomto prípade to neplatilo. Pritom EŠKP viedol po gole Tomáša Kysela v 5. minúte už 3-1. Magdolen o 2 minúty neskôr strelil kontaktný gól, no po presných zásahoch skúsených Mikeciho s Borisom Mikušom sa hostia opäť utrhli na 6-3. Lukačinovi zverenci sa však postupne dostali do tempa a v 22. minúte pivot Andrej Petro vyrovnal na 9-9. Tímy sa následne držali za rovno. Na každý gól prichádzala odpoveď. Domácich ťahal najmä Bogár s Polákom, hostí Kysel s Mikecim. Dvoma gólmi v závere polčasu sa šala otrhla na 14-12. Po zmene strán si domáci vytvárali náskok najmä zásluhou neudržateľného krídelníka Šimona Michneviča, autora 5 gólov, pričom všetky nastrieľal do bratislavskej siete v druhom polčase. Výdatne mu sekundoval skvelý Mikola Melník, ktorý sa zastavil na čísle 6. V 41. minúte viedla šala už 22-17. V rozpätí 2 minút pribrzdili EŠKP 2 vylúčenia. 10 minút pred koncom ešte hostia zásluhou presných zásahov Mikeciho s Kišom stiahli na 4 góly, ale v ďalšom priebehu už domáci dominovali a nepúšťali svojho súpera do možnosti otočiť vývoj zápasu. A hoci mal posledné slovo hostujúci pivo Drešovský, EŠKP utržil prvú prehru v ligovom pohári. Naopak šala po víťazstve 31-27 naplno bodovala druhý krát a v tabuľke jej patrí tretia priečka, o bod za Novými Zámkami a o 2 za EŠKP Bratislava. Aj v druhom sobotnejšom súboji platilo Môj dom, môj hrad. Nové Zámky naplno bodovali na svojej palubovke nad Hlohovcom 32-29. V druhej minúte meninový oslávenec Juraj Briadka vyrovnával na 1-1, no potom sa Hlohovec strelecky odmlčal a domáci viedli v 7. minúte 5-1, keď si góly už tradične podelilo trio Kučera, Tylandia, Dévaj. Hosti strelecky držal Rakús cvičelom, ale tempo udávali Novozámčania. Práve kanonier Rakús dotiahol 6 minút pred koncom polčasu na 3 góly a rovnako hráč priblížil Sportu dokonca na 12-14 28. minúte. No po chybách a nepresnostiach, z ktorých rezultovali 3 domáce góly v rade, odskočili zverenci Petra Spornýho na polčasových 17-12. Hoci skóre druhej časti otvoril pivot hostí Marek Páleš, zdalo sa, že sa bude pokračovať v nastúpenom trende. Hlohovcu sa však podarila v 40. minúte štvorgólová šnúra v podaní Páleša s Holdošom, ktorou vyrovnali stav na 21-21. Zámky však dokonale využili presilovku po vylúčení Juraja Briadku a po presných zásahoch obligátneho tria Kučera, Dévaj, Tylandy sa ujali vedenia v 48. minúte 25-22. Tomáš Dévaj v tomto zápase nastrieľal famóznych 10 gólov, z toho 8 v druhom polčase. Sporta sa však nehodlala vzdať. V 52. minúte zaznamenal 7-gólový Juraj Briadka kontaktný gól, no Hlohovcu sa už v ďalšom priebehu vyrovnať nepodarilo a prehral aj v 3. zápase súbojov o ligový pohár. V tabuľke patrí zverencom Samuela Mažára 4. priečka. Nové Zámky sú 2. za vedúcim EŠKP, na ktorý strácajú už len jediný bod. 3. je šala.